Takže prírodzenosť, čo to vlastne je? Je to v prvom rade žitie srdcom, to znamená žitie citom. Nie je to, že je prirodzené, že teraz budem, ja neviem, behať s figovým listom alebo bosý, aj keď budem mrznúť a moje telo na to nie je pripravené a budem potom chorý a poviem, ale však mal som sa správať prirodzene a však moji predkovia behali bosy. Áno, ale tam treba pozerať, aká bola doba, aké boli možnosti, ako to telo bolo pripravené na všetko a podobne. Takže prírodzenosť nie je žiadny extrém. Prírodzenosť je prejavovať sa v pravde a v úprimnosti. Je to konať, správať sa tak, ako vnútri cítim. Veľakrát práve keď hovoríme o vzťahoch, tak ľudia, ktorí nemajú, a to kto má samozrejme úplnú čistotu, tak majú tendenciu sa zapáčiť. To znamená obliec si, niečo nie je zlé, samozrejme, že obliec si najkrajšie šaty na prvé rande, ale správať sa milo, usmievať sa, škaredo, nepovedať jediné slovo, nič mi nevadí, všetko tomu druhému prepáčim a vlastne, keď sa na to pozrieme z nadhľadu, je tam obrovská maska. A ten druhý má potom trošičku dilemu tú masku nejak dekodovať, že čo sa za ňou skrýva. To znamená, zase musí použiť svoj cit, aby rozlíšil, koľko je tam úprimnosti a pravdivosti za tou maskou a koľko je tam falošnosti. Veľakrát je to viac alebo menej, samozrejme, že obojstranné. A potom sa zákonite stane to, že veľa tých vzťahov nevychádza, lebo po prvom takomto klamlivom prepojení ľudia začínajú vytriezvievať vo vzťahoch, že zobral som si niekoho iného, ale tam si treba len byť úprimný a pozrieť sa spätne na seba, koľko som dokázal byť ja pravdivý pri tom, keď sme sa spoznali alebo spoznávali, a koľko aj on bol pravdivý. Samozrejme, že máme aj veľkú kategóriu ľudí, alebo teda, dá sa povedať, že ktorí zámerne proste klamú a sú falošní, ale to samozrejme, že treba to vycítiť, ale to už je potom chyba tej obete takzvané, že a to samozrejme, že ten falošný môže byť jak muž, tak žena, to je úplne jedno, že chce vyslovene niečo získať od toho druhého. Hej, a to máme tzv. Zlatokopky alebo rôznych sobašných podvodníkov, alebo len to, že chce na chvíľu získať nejaký takýto podvodník muža a pomaly každý deň inú. Ale žena, ktorá je prirodzená, automaticky to znamená, že používa svoj cit a takýto nejaký falošný podvodník sa k nej ani buď nepriblíži, a keď áno, tak vlastne ho takzvané vypoklonkuje po prvej, druhej, tretej vete, pretože ona cíti vnútri obrovský odpor, aj keď ho možno nemusí vedieť pomenovať, k tomu človeku. Lebo tam cíti vlastne na úrovni duše veľký rozpor medzi tým, ako sa navonok prejaví ten človek. Môže byť nádherne oblečený, sympatický, veľmi milý, až nepríjemne úslužný a podobne. Ale ona cíti vnútri niečo iné. Hej? A preto ho k sebe ani nepustí. V zdravom vzťahu v rodine celkovo, ale aj vo vzťahu muža a ženy, a že vo všeobecnosti je ale veľmi dôležité žiť tú svoju prírodzenosť
aj keď ľudia, ktorí sú, nazvime to, neprirodzení alebo príliš veľa falošní, naučení na pretvarku, takého človeka budú veľmi kritizovať, posudzovať a bude im trňou v oku, čo je úplne zákonité. Pretože vždy nám vadí to, čo nám chýba, hej? Takže to je doslova irituje. Ale pokiaľ chceme mať skutočne láskyplný vzťah s blízkym človekom, tak to bez tej prírodzenosti nejde, kedy ten muž je prijatý, aj keď, ja neviem, sa mu niečo nepodarí a hodí to o zem, alebo si zanadáva a tá žena sa nezhrozí nad tým, aký je vulgárny a že sa on hnevá a neviem, akože, akú reakciu by ona na to mala. Ale ho príjme v tom, že áno, teraz sa mu toto stalo a preto takto zareagoval, ale to je normálne. Treba to prijať. Takisto je prirodzené, že stále nie sme usmiatí, stále nemáme len dokonalú náladu. Že niekedy sme smutní, niekedy sa nám nechce rozprávať, niekedy sa nám možno chce plakať a ten druhý, keď nás pozná, tak to príjme. Aj samozrejme tá prírodzenosť, do akej miery ju človek prejavuje, súvisí s tým, koľko záťaže si nesie z minulosti, aké tam má tzv. Vzorce alebo bloky, ktoré ho limitujú a ktoré mu vyvolávajú určité, nazvime to aj strachy alebo obavy, aby sa neprejavoval vo svojej prírodzenosti, že nebude prijatý. Pokiaľ chceme byť ale zdraví a šťastní a byť spokojní v živote, mať hojnosť, tak iná cesta, ako žiť v prirodzenosti, vlastne ani nie je. Takže prirodzenosť vo vzťahu je aj to, že si dokážem priznať svoje chyby, takzvané sa za ne nehambím. To neznamená, že si ich idem teraz pestovať, ale bez toho, že by som si ich naozaj sám pred sebou priznal, prípadne aj pred tým partnerom, tak vôbec nie je možná ani žiadna zmena. Zmena, prvý a najväčší krok je vlastne priznať si, áno, ja neviem, rád si vypijem pivo alebo čokoľvek iné, hej. Proste tam sa prejaví tá úprimnosť a keď je to pomenované, môže nastať postupná zmena. Keď sa človek vlastne nespráva z akohokoľvek dôvodu prirodzene, to znamená to, čo v ňom skutočne je, čo cíti, ako myslí, tak vlastne druhý žije v určitom klame, s kým vlastne žije. Potom veľakrát prichádza vytriezvenie po rokoch, kedy v nejakej záťažovej situácii sa až zhodí maska a partner je prekvapený, že čo sa v tom druhom človeku skrýva, či v dobrom alebo v zlom. Ľudia sú tak naučení hodnotiť len povrch veci aj vonkajšie správanie, že veľakrát sú práve ľudia, ktorí sú pravdivejší, prirodzenejší, o mnoho viac kritizovaní okolím za to, že sú, ja neviem, nevrlí, drzí, neokrochaní, nevychovaní, neslušní, len preto, že sa prejavujú takí, ako vnútri sú. A to jedno, či je to dieťa, ktoré proste, keď má radosť, tak sa smeje, skáče, tancuje alebo pláče, alebo ako dospelý, ktorý je možná proste hneď povie, čo si myslí, tak je drzý a podobne. My si vlastne neuvedomujeme, že pokiaľ my vedome žijeme život vo vnútornej nepravde, v tej neprirodzenosti, tak vytvárame v sebe odpor a každý odpor vlastne čokoľvek vždy zadrháva. Hej. To je jedno, či do nejakého zubeného súkolia nasypete nejaký piesok, tak bude proste drať tie kolesa.
tak je to aj s nami, že ako náhle nie sme v súlade medzi, tak to poviem, že vedomým, podvedomím alebo mozgom a srdcom, tak nás samých to poškodzuje. Vytvára to vnútornú nerovnováhu a samozrejme, že to nakoniec sa musí prejaviť aj na fyzickom tele v akékoľvek podobe alebo na vzťahoch. Či chceme alebo nie, sa to nakoniec odrazí v našej realite a to práve aj v tej podobe, že do akej miery sme my nepravdiví, tak samozrejme, že sa nám to začne zrkadliť do nášho života, čo nám spätne neprinesie radosť a šťastie. Hej. Prinesie nám to, čo sme my zo seba vyžiarili, len to sa môže vrátiť.